Za to tanec oný, tanec pod hviezdičkou. Vieš, že ten oný, ten snehový. Počkej, to sú výšky, bože môj, bože, osvieť. To sú výšky, ale veď 14. žalm mu daj do hlavy a osvieť ho so 14. žalmom. No piči, Robo, osvieť ho, 14. žalm. Kde sú výšky, za toto sú výšky? To sú dvere, ale z dosilovača musí ísť do výbiek, Peťko. Veď tu ich prepoj. Ale kábel je kde? Tu máš. No veď tu, to hľadám. Teraz si mi ho dal do ruky. Toto už sú vážne stavy. Osvietený buďme, áno. 14. žalm, budeš osvietený. Veď iba prepoj s tým krátkým. Nemám ho, kde ho mám nájsť? Veď ja neviem, veď si odsvikni, tu máš, aha. Dobre. Tancuj, Jackson. Jano, ty si nemal robiť... Jano, ty si nemal otvoriť CDčka, ty si mal robiť knihkupectvo. Ale to ešte musíte skrátiť, to je na dlhé. To je dobre, daj Vole, dolu dám. Jano. Dolu dám, to je po česky. Jano. Janči. Janči, hej, ty si nemal robiť CDčka, ty si mal knihkupectvo spraviť. Nemám okuliare, kde mám okuliare? Ty celý kufri je, hej. Daj si aj tú druhú nohu do kufra. Osvietuj ma, Peťo, do piči, svojím hlasom. Kokoti. Počkej. Chcem to dokončiť. Zapoj to rádio, prosím ťa. Ale ja tam nemám svetlo, Jani. Dobre, počkám. Peťko, vyber všetko z auta. Zober si svetlo. Nezober si svetlo, potrebujem svetlo. Jani, ale daj, to čo dávaš teraz? No, vieš, že to je výškač. Myslím, keď nie je, keď... Preto som chcel, že aby si tento osvietil. Peťko, osvieť sa a rob. Lebo žalm je, kokot žalm do piči, jebem sa na čistúke. Dneska už dolu, že nepôjdeme, či dolu dám. Nepôjdeme, že si kokoče, koľko hodín. Tak do Ľudniec. Ale kde dáme? Tu ho necháme na parkovi. Nemôžeme nechať vonku, čo ti ja si minul hudby. Pičia, kde je tu plus? Nemôžete ho tu nechať, ak to vykradnú, však tu je za 100 000 hudba a ešte za 200 000 sú tu tie modré svetielka. A ešte robota je. Sem tá, taká robota. Robota. Robo je tu, no. Ešte musíme ísť do Presoniho. Prečo? Lebo to nemal vyvetrať. Pôjdeš vyvetrať Sonyho. Tak nechaj Sonyho, nech ide na tomto. On im to odnesie, však nevráti sa. On sa nevie, on sa nevie vrátiť domov ako holub. Čo? Počuješ, Jano, keby si dal to tvojho Sonyho, Tonovi Patkovi na prázdniny, tak normálne ti ho naučíš, že sa vráti domov. Ty spravíš hudbu do auta a ty dáš Sonyho do auta, on odnesie a vráti sa ti aj domov. Aj s peniazmi, aj s knižkami vkladnými, prstene. On vie cvičiť holuby a to už prešlo aj na psov. No. Len u psov je to ľahšie, lebo holub... A sprátaj, koľko sme minuli metrov kábla, aby som to neviem vyúčtovať. A v eurách. Piču v eurách. Slovenci, a neviem, ako to prehodíme na euro. Máš euro kalkulačku? Nie. A ako ti mám dať peniaze? Ha? To je jedno. Dám ti v korunách. Jano, zavolám mu za ten výcvik. Nie, zavolaj radšej k tomu, kto má euro kalkulačku. Ja ti zbehnem rozbení na pumpu. Ale neviem ani koľko. Ale daj mi peniaze, ja ti rozbením. Ale nemáme ešte peniaze. A tak máš svoje nejaké. Tak daj, však už s tými to začníme. Počuješ, začníme sa s tými deliť tvojimi, keď sú tu. Veď báme sa o tom, čo je doma. Niečo ešte na ceste. Tie rozdelíme potom, keď zaplatia. Kokot, Peťo, tak toto neviem, kto ti kázal, aby si to tam vrtal. Peťo, do piči, jeb na to. Koko! Ty si majak. Chlapci, toto je... Normálny šrob. Koko! Pováž sa, troška sa pováž. Ja mám krížový šrobovák. Daj ho na svet. Krížový šrobovák. Pováž sa troška. Chlapci moji, tak toto tam to vymyslel. Toto sú mali byť montáže, čo sú tie nemecké seriály. Vypadám si ako šuflingám do piči. Toto sú montáže, kurva, ktoré sa inokedy... Toto sú prachy ťažké do piči. Nevidím tam ani kokot.
Teraz ako sa dostanem k tomu kokotovi čísla, kde sú tam do piči? Toto má vidieť, Peťo. Exhibit. Toto má vidieť, malo exhibit. Kto tam má vidieť čísla? Teraz kde je, ktorý je za ný zostať pred? Lebo si to chcel tak. Áno. Piča vyjebaná, kurva, ráno do šturva. Piči. No, Skúsime, či sa... kade sa tam ide? Kokot! Jero, Beričak, ja musím to zapojiť do piči vyjebanej kurvy. Ale ty si ktoré sú či... Ale takto to otestujeme, či to hrá. Ale ja viem plus, minus, ale predok, zadok, do piči, nevidím ani kokot. Plus, minus. Pečko, no, kde mám štrubovať? Erik, daj nám lempu. Lempu. Daj nám lempu. No, kde? Toto je plus. Ale ja viem, že plus, ale ktorý je real fair. Není, iba je kanál prvý, druhý, tretí, štvrtý. No jednotka, ktorý, Peťo? No toto. Dobre, a plus, minus? Au, Neboj sa, neboj sa. to bola elektrika. No, plus je ktorý? Jednotka plus tento? Áno, áno. Plus, minus, Ktorý je plus, plus? minus. Ktorý je plus? Spodný je plus. Nie, počkaj, Erik, počkaj, prosím Spodný ťa. je plus. Teraz potom, vedľa toho je minus. Jednotka? Mám, či to bude hrať, áno. Jednotka.